zrazu som z diaľky zbadal, približujúc sa biele džíny, kráčajúc svižne, akoby so strunkou v chrbte a tieto šarmantné a by som povedal, vzrušujúce biele džíny sa blížili ku mne. Mária, táto tvoja transfúzia pre nás všetkých, tohto vedomia, že netreba latku podliesť, ale že vždy, ak nájdeš dosť mravnej sily, sa dá latka preskočiť, tak za toto ti ďakujeme. Mám teraz málo, raz veľmi. Raz neviem zás, čo by sa stalo, keby tvoj obraz vybledol mi. Mám ťa rád ráno, keď sa budí, do čakania dňa tvoje telo. Mnoga leta živio, mnoga leta živio. Nebola to klasická babička už len tým, že my nehovoríme babička, ale hovoríme aj Marina. Ja si pamätám to, že prala v rukách, to, že nám žehlila. Ja som mala jediný problém od malička a ten budem mať asi stále, že kdekoľvek sme spolu išli, tak vlastne tí ľudia ju zastavovali, takže ja už od malička som do tých ľudí kopala a chcela som tú svoju babičku pre seba, takže snažím sa vlastne aj teraz ju tak chrániť a ešte, aby hlavne bola tu aj pre nás, nielen pre ten celý národ. A pozrieť sa na túto úžasnú, že kto to je. Predbol som tú ženu a to bola 82-ročná Marina Kráľovičová, ktorá bola vtedy vyzerala neskutočne. Naozaj taká postava, že závidieť to môže hociaké mladé dievča. Ja si myslím, že to je žena. Takže ona je naozaj ako aj v tomto veku, čo je teda si myslím úplne výnimočné, naozaj ako žena zaujímavá. Chová sa ako žena a mala by iným ženám odovzdať to tajomstvo. V čom to spočíva? Obdivovať jeden druhého. Ďakujem veľmi pekne. Všetko dobré. Čau. To bola vaša Manu ešte malá. Manu môj osud, Manu môj ošiel. Manu je všetko, čo neznal som dosiaľ. Manon je moje zomrieť pre krásku. Som šťastná. Čo to má všetko značiť? Veď mne sa páči len jeden.